teda Karlovej Vsi. Ten chotár, vlastne Karlova Ves bola veľmi malý chotár, pretože to bol iba chotár, ktorý sa oddelil po vyhlásení, alebo teda odstúpení Devína Nemecku, keď sa vlastne podarilo ako v rámci takú veľkorysosť od nemeckej ríše, že teda ustúpila, aby slovenská časť Devína, pretože Karlova Ves bola súčasťou Devína, bola odstúpená slovenskému štátu, tak vlastne bol obídený chotár, vlastne vinohradnícky chotár Karlovej Vsi bol obídený a bol vlastne vytvorená z neho samostatná obec v roku 1939, ale následne už v roku 1944 bola pričlenená v Bratislave, takže veľmi si tú samostatnosť Karlova Ves neužila. V čase socializmu bola ešte ku Karlovej Vsi pričlenený časť chotáru Dubravky. Takým rozhraním je Lacková ulica, v minulosti Lacková dráha, ktorá vlastne rozčleňovala obidva tie chotáre. Vlastne toto všetko, kde už sme, to je už bývalý dubravský chotár. To územie je veľmi členité, v podstate v Karlovke takmer nenájdete nejaké rovné miesto. Sídlisko, aj keď sa to možno nezdá, tak celkové to rozvrstvenie tých budov má určitú logiku. Najvyššie paneláky sa nachádzajú v najvyššej časti sídliska. Je to časť Kútiky, ale v minulosti to boli dve také lokality. Táto najvyšší bod Karlovej Vsi, alebo tejto pravej? No, keď idete z mesta, počkať, áno, pravej. Pravej strany Karlovej Vsi je vrch Karloveská hlavica. Dokonca v strede medzi týmito 4 panelákmi alebo 5 je taký geometrický bod, kde je vlastne vrcholová značka. Ešte stále to je okotované. Táto Karloveská hlavica, na druhej strane je zase časť sídliska, ktorá sa nazýva Doktorov Jarok. Tá potom pokračuje až hore do kopca. Je tam taká takmer v strede lesa kolónia rodinných domov a tam možno, že vidíte také biele domy, je tam taký balkón pred takým stromom. Taký veľký strom, je tam za ním balkón a z opačnej strany toho stromu pretrčí taký kúsok strechy, taký štít. A to je jediný pôvodný dom, ktorý sa zachoval v tej hornej časti Dubravskej. Nedá sa k dostať, alebo teda dostali sme sa, je to fakt, že strmá ulica na samom konci, ale na samom konci tej ulice je tento dom. Je to naozaj unikát, lebo v podstate tá ulica končí presne pred týmto domom, takže oni to tam doviedli tú ulicu k nemu a vlastne celé naokolo sa to obstávalo novými domami. Inak, čo je tam také ako keby, také horáren to vyzerá, alebo čo to je jedna záhrada? To je ešte to je nižšie. To je nižšie. To už je pri tej Lackovej dráhe, tam pôjdeme. Tuto teda sa zachoval tento jediný dom, inak tieto domy, ktoré tu sú z veľkej časti domy pre obyvateľov Karlovej Vsi. Karlova Ves sa búrala ešte v 60. rokoch, keď sa snažili aspoň minimálne s tými obyvateľmi im dať nejakú satisfakciu za tie zbúrané domy, takže veľká časť obyvateľov sa presťahovala v rámci Karlovky do rodinných domov vlastne po jej okrajoch. Takže preto napríklad tie pôvodné karlovejské rodiny, priezviská ako napríklad Bohunský, sa dodnes vyskytujú najčastejšie na Slovensku v Karlovej Vsi, lebo tí ľudia v Karlovej Vsi zostali, len ich teda presídlili. Karlova Ves do istej miery bolo aj nevyhnutná jej asanácia, pretože na rozdiel teda od Lamača alebo Dubravky to sídlisko tá pôvodná obec bola v údolí, v strede údolia. V podstate nebolo kam ani rozširovať, umiestniť cestu, takže vlastne celú tú obec pohltilo to jadro, tá komunikácia, tá električková trať a viac menej tá ulica, Karlovka bola dlhá ulica, tiahnúca sa údolím popri údolia Suchej Vidrice a potom údolím Doktorovho Jarku, ktorý je vlastne potok, ktorý túto pramení kúsok vyššie.